Teraz vám ukážem, ako labuk vyrobiť. Potrebujete na to obyčajný papierový zakladač, jednoduchý, bez uší. Vezmete ho a preložíte na polovicu, obidve strany, čím vám vznikne základná forma. Ak robíte jednoduchý labuk, toto vám bude stačiť. Ak potrebujete labuk, kde budete dávať viacej informácií, tak si vezmete taký istý, a môže byť aj inej farby, a iba jednu polovicu použijete a prilepíte ho navzájom o seba. Tak. Vznikne ucho, ktoré vám ale zabezpečí, že môžete do labuku dať o mnoho viacej informácií. Stred podložíme tak, že zoberieme obyčajný farebný papier A4 a podlepíme. Tak. Takto je labuk pripravený na vkladanie informácií, ktoré potrebujeme. Skladačky, ktoré tam dávame, môžu byť naozaj rôzneho typu. Skúsim vám to ukázať na tomto labuku, ktorý je vhodný ako učebnica. Takto sa rozkladá. A tu vidíte rôzne typy skladania. Je to o podstatných menách, o rozdieloch podstatných mien v českom a slovenskom jazyku. Jednotné množné číslo, takáto jednoduchá preklapačka, a tu sú pády, ktoré sú takýmto spôsobom urobené. Ale môžu tu byť aj takéto otváravé okienka, rôzne teda vzory mužského rodu, a tiež aj takáto možno zaujímavá vec, také otočné koliesko. Na labukoch môžete naozaj urobiť to, čo vám fantázia dovoluje, a je to veľmi zábavné. Vynikajúca vlastnosť labuku je, že je skladný. To je všetko.